Ahojte všetci, dnes vám ukážem opustenú detskú nemocnicu, ktorá bola pôvodne sirotinec a bola postavená v roku 1904. Na tento urbex išiel so mnou Marcelito a tu na mieste sme sa stretli s Ďulom, najznámejším maďarským urbexerom. Nachádzame sa v kotolni nemocnice. Je zrejmé, že miesto je už dlhšie opustené. Vandali to tu už stihli poriadne poničiť. Pomaly sa presúvame na poschodie. Kotolňa bola zvlášť oddelená budova od nemocnice. Dostali sme sa na poschodie v kotolni, kde sa nachádzajú prázdne miestnosti. Tu, v ktorej práve stojím, bola šatňa. Šatňa pre mužov, ktorí pracovali v kotolni, si myslím. Tu dole niekde sa mohol nachádzať kotol, s ktorým vykurovali celú nemocnicu. Kotol samozrejme chýba, ako aj rôzne prívodné rúrky. V Maďarsku je tiež národným športom zbieranie kovov. Osvetlenie je ešte na mieste, ale len preto, že sú príliš vysoko pre zberačov. Tu ide predo mnou Marcelito. Dajte mu odber na kanál, pozrite si aj jeho videá. Pomaly prechádzame do hlavnej budovy, ktorá je mimochodom národná kultúrna pamiatka. Vošli sme do pivničných priestorov nemocnice. Tu ešte zlodeji nestihli ukradnúť všetky kovové rúrky, ale je vidno, že toto miesto je terčom zberačov a vandalov. Vchádzam do okachličkovanej miestnosti. Predpokladám, že aj tu v týchto priestoroch boli ordinácie. Radiátor je na mieste, umývadlá odmontované. Asi sociálna miestnosť pre chorých. Rozbitý krb v ordinácii. Prečo ho asi rozbili? Hľadali poklad alebo chirurgické nástroje zo zlata? Jednotlivé ordinácie boli prepojené dverami a mali spoločnú chodbu, kde pacienti čakali na lavičkách. Pomaly sa presúvame na poschodie, kde nám Ďula ukáže, v ktorej izbe bol umiestnený, keď tu bol ako malý chlapec. Tabula s nápisom šatňa. Skôr to tu pripomína sociálne zariadenie. Na zemi je množstvo káblov, ktoré asi nikto nechce, pretože nie sú medené. Vchádzame do rentgenovej miestnosti. V týchto malých miestnostiach sa prezliekali pacienti. Na podstavci vidím zvyšky nejakého stroja, ktorý mi pripomína skriňu od PC. A toto bolo vlastne ovládacie zariadenie RTG pracoviska. Marcelito už stláčal vypínače a hneď to červené, ktoré slúžilo na sebadeštrukciu. Pokračujeme ďalej v prieskume tejto nemocnice. Jednotlivé miestnosti boli presklené
Asi tu bolo novorodenecké oddelenie. Čudujem sa, že okenná výplň ešte nie je rozbitá. Na novorodeneckom oddelení sa nachádza miestnosť so zvýšenou starostlivosťou o deti, tzv. Inkubátory. Bolo tu 8 menších miestností s rozlohou asi 2,5 m2 a tiež boli úplne presklené. Škoda, že už tu nie je žiadne vybavenie. Najväčšie trápenia postihli inštitúciu počas prvej a druhej svetovej vojny. Došlo k obrovskému nárastu počtu osirotených detí, detská úmrtnosť bola takmer bežná. Bola postavená z večnej lásky k ľudstvu. Tento text je na pamätnej tabuli. Maďarský kráľovský štátny sirotinec bol postavený za 1 rok. Budova bola tiež vybavená elektrickým osvetlením, ktoré bolo v tom čase ešte veľkým slovom. Písal sa rok 1904. Z vtedajšieho Rakúsko-Uhorska tu bolo v tom čase 1100 detí. Do roku 1912 tento počet stúpol na 4155. Na jeseň roku 1944 prepravil vtedajší riaditeľ zdravej deti do Nemecka pred sovietskými vojskami. Zranených, postihnutých zanechal na pospas osudu. V novembri 1944 pred vojnou utekajúcej deti a opatrovatelia prišli z Košickej detskej nemocnice a z Rimavskej Soboty. Ako detská nemocnica otvorila svoje brány 1. januára 1954. Nemocnica chátra od roku 1995 a bola pridelená Susedskej univerzite na vedecký výskum v roku 2007. Objekt je stále nevyužitý. Ďula nám teraz ukáže, v ktorej izbe spal, keď tu bol na liečení. Ako môžete vidieť, na tento urbex išiel so mnou Marcelito a tu sme sa stretli s Ďulom Hajnerom, známym urbexákom. V popisku videa nájdete link na nich. Ak sa vám páčilo moje video, nezabudnite dať like a prihlásiť sa aj na odber. Uvidíme sa o týždeň u nového videa. Ahojte.